Nazdar! V dnešnom krátkom videu budeme rozbaľovať balík od spoločnosti Asus. Ale je tam menší háčik. V tejto krabici sa nachádza aj jeden komponent, ktorý vám budem môcť ukázať až o pár dní. Takže vám ukážem len to, čo vám ukázať môžem. Mám tu vybalené komponenty, ktoré prišli. Jedna pecka je grafická karta Asus GTX 1080 vo verzii ROG Poseidon Platinum, čiže grafická karta so zabudovaným vodným chladením. A druhá pecka, menej peckovná samozrejme, nie je to taký high-end, je základná doska Prime B350ME. Je to základná doska určená pre procesory Ryzen a túto základnú dosku použijem v mojom case mode Asus, ktorý budem čoskoro robiť. Aby som vám neukazoval len krabice, tak vám ukážem aj obsah balenia. Začneme so základnou doskou. Také menšie balenie. Je to vlastne základná doska formátu Mini ATX. Všetko mi tu vyletelo, sorry. Balení CDčko, inštalačný manuál, skrytka zadných portov. Potom tu máme ďalšiu knižku s manuálom. Potom je tu skrutka na inštaláciu M2 SSD disku. Tuto sa skrývajú SATA káble a samotná základná doska. Toto takto vyťahnem, úplne malička, ľahučka. Môžeme tu zapojiť dvojicu ramiek, jednu grafickú kartu a samozrejme procesor. Taká základná doska pre lacnejšie herné počítače, dá sa povedať, alebo kancelárske počítače. Ukážeme si samozrejme aj tú druhú pecku, ktorá vás určite zaujíma viac. Možno ste už túto kartu niekde videli, teda pravdepodobne ste ju videli, ale ja vám ju pre istotu ešte ukážem. Klasické balenie, ako používa Asus aj väčšina výrobcov grafických kariet. Potom tu máme takéto púzdro, v ktorom sa nachádza CD a manuál ku vlastne aplikácii Asus a celkovo ku grafickej karte. A pod týmto krytom nájdeme kábliky, čiže napájacie káble pre grafickú kartu, to pomocné. Ak by ste nemali zdroj, ale tak mali by ste mať na to zdroj. Druhý káblik, potom sú tu sťahovacie pásky. A čo vás určite zaujíma najviac, samotná grafická karta. Je to fakt obrovský macek, je ťažká a krásna. Tuto máme napájanie pre vodné chladenie. Samozrejme nechybajú aj dva veľké ventilátory ako doplňujúce chladenie, keď používate vodné chladenie, alebo ako hlavne, ak nepoužívate vodné chladenie. Potom je tu pekné podsvietené logo ROG. Tuto je tiež logo ROG, ktoré je podsvietené, a pekný backplate. Kartu samozrejme budeme testovať, porovnáme si ju s inou GTX 1080 Ti a tiež s inými kartami. Díky, že ste si pozreli toto video. Vidíme sa pri ďalšom a čaute!